Keď sa povie datacentrum, je to pre väčšinu používateľov jedna veľká neznáma a tie predstavy o datacentre bývajú rôzne. My sme preto navštívili datacentrum Svanu a porozprávali sme sa s Marekom Hrdinom, manažerom datacentra, o tom, čo také datacentrum vlastne obsahuje, čo je jeho úlohou a ako to celé funguje. Datacentrum je dedikovaná budova, ktorá bola postavená za jediným účelom a to je umiestnenie IT infraštruktúry a telekomunikačnej a prenosovej techniky, ktorá zabezpečuje to, aby všetky zariadenia, ktoré sú v nej uložené, mali zabezpečené nepretržité napájanie, nepretržité chladenie, dostatočne kvalitné environmentálne parametre priestoru, kde, kde, fungujú, to je čistota, vlhkosť, teplota a veľmi dôležitou časťou je aj požiarná a fyzická bezpečnosť. A aké technológie vlastne v takom datacentre nájdeme? V datacentre sú je veľmi veľa technológií. V podstate na tej špičke toho ladovca sú všetky servery, diskové polia a tieto zariadenia, ktoré už slúžia v podstate koncovým klientom, ako sú firmy, ale aj domácnosti. Vo firmách väčšinou zabezpečujú nepretržitú prevádzku a keby tieto systémy nefungovali, tak vlastne ani firmy by nevedeli fungovať v dnešnej dobe. Lebo všetká komunikácia, maily, telefonaty, v podstate ide cez datacentra. Pod tým sú umiestnené telekomunikačné zariadenia, ktoré vlastne zabezpečujú už tú komunikáciu medzi datacentrami a medzi a v podstate ďalej do ďalších uzlov a ďalej ďalej až sa to dostane v podstate ten internet alebo ten signál k vám. A pod týmto všetkým je celá infraštruktúra datacentra, ktorá zabezpečuje to, že ne, že tu nesmie nikdy vypadnúť elektrika, že vždy tu musí byť správna teplota, že sa sem nikto nesmie vlámať, že tu nesmie začať horieť a tak ďalej. Čiže je za tým veľmi veľa technológií. My sa k tým ďalším technológiám ešte dostaneme, ale ja by som sa chcel spýtať, mne z toho vychádza teda, že nie všetka tá technika vlastne, ktorá je tu tá dátová nasadená, že patrí vlastne tomu operátorovi, ale že tu majú aj nejakí súkromníci alebo firmy, nejaké, nejaké zariadenia u vás? Áno, je to tak. V podstate my sme e, komerčné datacentrum, kde máme umiestnenú vlastnú technológiu, ale prenajímame priestor aj ostatným firmám a súkromným osobám. Čiže vieme im, čo sa týka priestoru, prenaď, prenajať priestor od priestoru pre jeden server až po niekoľko rekov. Takže vlastne tá firma nemusí mať takúto dátovú infraštruktúru u seba v priestoroch firmy, ale majú vlastne u vás umiestnenú. No aké, aké výhody to má pre tú firmu? No, výhody pre tú firmu sú také, že sa nemusí starať a zamestnávať ďalších pracovníkov na to, aby udržiavali túto kritickú serverovú infraštruktúru u seba v stále nepretržitej prevádzke, kde musia mať tým pádom zabezpečené generátory, UPSky, čiže nepretržité zdroje e, zálohované, zálohovaného napájania, nemusia udržiavať chladenie, ktoré tiež zvykne z času na čo štrajkovať, nemusia riešiť požiarnú bezpečnosť, fyzickú bezpečnosť, majú to na jednom mieste s príslušnými SLA, ktoré pre naše datacentrum sú na úrovni 99,982 ale snažíme sa ich držať lepšie ako 99 99,99%. Lebo hociaký výpadok neznamená pár sekúnd, ale je to niekoľko hodín. No, rozumiem tomu, že pre mňa ako firmu by to mohlo byť veľká výhoda, že aj čo sa týka treba z bezpečnosti dát, že sú umiestnené niekde mimo. To znamená, že aj keby prišlo k nejakému incidentu vo firme, tak vlastne tie dáta by som mal mať v bezpečí. Ale akým spôsobom je to ošetrené u vás? Čo keď dôjde k nejakému závažnému incidentu, u vás príde, ja neviem, k poškodeniu nejakých diskov alebo k niečomu takému. Ako je toto zabezpečené? Tuto sú dva prístupy. Buď má klient riešenie také, že má u nás uložený hardware a tým pádom si toto rieši sám a väčšinou má hardware potom uložený vo viacerých datacentrách, ale a prípadne mu my môžeme poskytnúť službu backup, kde si rovno k nám do diskových polí, ktoré máme vo viacerých datacentrách, uklada data alebo potom využíva služby v našej virtualizácie kde, má, kde si od nás prenajíma nejaký výpočtový výkon, diskový, diskovú kapacitu, pamäťovú kapacitu a tým pádom nemusí mať u nás uložený žiaden hardware. Môžeme sa mu o to starať priamo my, alebo si môže tam byť nejaký zdielaný model, alebo to má celé pod správou sám. A vieme mu nad tým poskytovať ďalšie služby, ako je backupovanie dát, v podstate nejaká bezpečnosť, čo sa týka telekomunikačnej infraštruktúry a tak ďalej. Keď sme chodili po tom datacentre, tak ja som si všimol, že vy tu vlastne máte dokonca 22 kV rozvodňu. Akým spôsobom je vlastne napájane také datacentrum a akú asi spotrebu potrebuje? Naše datacentrum je pripojené na dve vysokonapäťové rozvodne 110 na 22 kV. A naša aktuálna spotreba sa pohybuje zhruba na úrovni 1500 domov alebo domácností.